Mám svedkov, že došlo k napadnutiu verejného činiteľa. Mňa. Nie jedného svedka. Troch svedkov. Tvoju rodinu samozrejme nepočítam. Tí majú úplne iné videnie sveta. Tak čo? Basa? Alebo sa priznáš? Ak máte svedkov, na čo by som sa mala priznávať? Alebo sa mám priznať k pašovaniu tabaku? Začni, čím chceš. O pašovaní nič neviem. Aha. A z toho napadnutia ma pokojne obviňte. Ale prestaňte ma šikanovať. Kto ťa šikanuje? Sa ukľudni. Aj tak sa nám Zorka priznala. K čomu? Čak ty dobre vieš, k čomu. Neviem. Ale vieš, všetky trasy z Ukrajiny na Slovensko kontroluje ona. Moja babka kontroluje trasy. Nerozumiem. Vy ste polícia, vy kontrolujete trasy, nie? Počkaj, prestaň ma provokovať, Petra. Ty si úplne ako tvoja stará matka. Šéfe. Čo je? Musím zdvihnúť. Prevez mi výstup, Kováč. Áno, šéfe, počúvam. Príjem. Pozdravujem. Áno, áno. Prepačte, ale môžem sa opýtať, odkiaľ máte takéto informácie? Ja... Nie, prepačte. Dobre, áno, samozrejme. Šéfe, ale ja nie. Pre Boha, ja prísahám, že nie. Veď... Nie. Ale odkiaľ by som ja zalez? Nie, to nebolo vám. Prepačte to. Už tak. Áno. Ja neviem, aký je váš zdroj informácií, šéfe, ale je veľmi zlý ten zdroj informácií, pretože klame. Áno. Kedy som ja bol násilnícky, pre Boha? Ja a násilnícky? Šéfe? Prečo mi nikto neverí? Vajce. Fuj! Už tak koľkokrát mám opakovať, že kuchynský odpad do toho komunálu nepatrí. Vidím, triedím. Aj tak si to zase sám hovorím.